Ostatné 3 roky vyčíňania pánov Matoviča s Hegerom za výdatné asistencie Borisa Kollára, Richarda Sulíka a Veroniky Remišovej oslabili samosprávu. Mestám obciam sa obrátili chrbtom stále, keď to bolo možné. Hoci cez pandémiu samospráva na rozdiel od vlády chaosu pomohla riešiť veci. Hoci po vypuknutí vojny na Ukrajine, na rozdiel od vlády chaosu, to boli samosprávy, ktoré v spolupráci napríklad s dobrovoľnými hasičmi pomáhali výrazne účinnejšie, vláda chaosu sa im odmenila napríklad tým, že najskôr chcela primátorov a starostov zatvárať, potom mala záujem samosprávu zoštátniť a napokon jej presúvala nové úlohy bez povinností aj bez peňazí. A ďalšie peniaze im zobrala svojimi experimentami. Mestá a obce sú na kolenách, na pokraji ekonomickej priepasti, hoci bez nich by krajina jednoducho neprežila. Pre Hlas samospráva nie je politická korisť, ale kľúčový sociálno-ekonomický partner, ktorému treba pomôcť, aby sa zotavil a postavil na silné nohy. Preto Hlas v oblasti financovania a ekonomiky presadí rozšírenie príjmov miest a obcí. Samosprávy od januára 2005 dostávajú iba podiel z jednej dane, a to dane z práce. Rozšírme ich príjmy o podiel z ďalších najstabilnejších daní a k tomu zavedieme ekonomické minimum. Čo to bude znamenať? Jednoducho, ekonomickú stabilitu, pretože každej samospráve budeme garantovať, že jej bežné príjmy v ďalšom roku nebudú nižšie ako v tom minulom. Mestá a obce tak získajú finančnú stabilitu a dokážu udržateľne financovať rozvoj verejných služieb aj investície. A takto zastavíme úpadok samospráv, ktoré musia míňať svoje vlastné úspory na nezodpovedné rozhodnutia vlády, ktorá z nich robila niekedy šklbánu hus, inokedy bankomat. Výsledkom bude aj to, že ľudia nebudú musieť platiť vyššie miestne dane a poplatky za služby a budú môcť očakávať vyššiu kvalitu služieb, ktoré pre nich mestá a obce zabezpečujú. Toto je iba malá časť plánu strany Hlas na to, aby samosprávy financované boli stabilne, perspektívne, s potenciálom a hlavne s kľudom na robotu.